Na kempe u pani Toulovej v Prahe sme už po 5. krát ako krasokorčuliarsky klub Piešťany. Na tomto kempe sa nám veľmi páči, nakoľko je tu úplne iný prístup k deťom. Je to veľmi edukatívne, naozaj sa veľa naučia nielen deti, ale aj tréneri a vlastne celý ten prínos kempu, ktorý nám dáva, využívame počas celej korčuliarskej sezóny. Ja som sa ku korčulovaniu, alebo teda krasokorčulovaniu dostala úplne náhodou, kedy sa postavil vlastne zimný štadión v Piešťanoch a na nástenke v škole visel oznam, že sa zakladá krasokorčuliarsky klub a prijímajú vlastne prvých členov. Tak vtedy som poprosila otca, aby ma tam zobral a odtedy to so mnou ide. A chcela by som sa veľmi pekne poďakovať touto cestou Dáške za to, ako úžasné kempy usporadúva, ako toto všetko funguje, ako to nie je nič, čo by sa dalo vytknúť a veľmi radi sem chodíme a budeme sa sem opäť radi vracať.